Slovenského ateliéru Robot, ročný pitný režim vody Aqua Angels z islandského ľadovca, nákupnú poukážku v hodnote 1800 eur od Van Fashion Outlet Voderady a skúter Vespa Primavera od spoločnosti Italmoto. Vyžrebovaný účastník SMS hlasovania získava 8-dňovú dovolenku s All Inclusive pre dve osoby v Andalúzii Costa del Sol do hotela Marbella Playa od cestovnej kancelárie Hydrotour.